Ahoj ľudia. Ahoj. Vítajte u... Jakého? 6., 7., 8. Nejakých takých. 10. Tak kamarát vravel, že TS a Hunter ho až tak nebaví ako Minecraft. No to si mňa to baví. Ako i mňa, ale že on navrhol, že keď porazíme toho, vieš, toho druhého bossa, posledného bossa, 5. toho, vieš, takého toho. No, že či neskončíme sériu. No samozrejme, že to skončíme, lenže problém je s tým, že ja som ešte v živote, čo vám to toho už dodlo, v živote som ho neporazil. Neviem. Toľko to zostával, ten debil ma zhrúta. No. A to som hral s bratrancom, to sme tam rozskočili rovno do 5. Aha. Chápeš, to je... Ideme, bez čitov najprv. Aha, Nekrač, sorry. No, neviem. Neviem sa mi to. Pomôžem ti. Ty si strieľaj tam hore. Ale on už bol dosť ďaleko. Nebol. Nebol? Že ti by si to už nešiel. A kým by si ho dal, tak vlastne... Toto je iné. Trošku už dávam aj headshot, ty. Iba nie. Tam je stran. Ty čo, už máš za tých 500? Nie, nemám. Nekúpam, že to nie za tých 500. Ja. To bolo pekné, salto na ňom som urobil. Už máš? Chceš pomôcť? No môžeš. Ak si ochotný minúť si guličky. Boss? Pomáme sa. Ja to zvládnem. Tak to je pekné, ja som mu rozdrtil hlavu. Ja vám ešte zatiaľ týchto. Tam nejak zatiaľ, ja sa mám bosom. Fajn, daj si bosa. To dáš. 1300 mám kúpiť. Dobre, ja som si kúpil to debilné deviny. Jaj. Vario! Díky, že si mi povedal, lebo ja som ho tam už nevidel medzi tými. Krv, vlastne není. Hej, a on tam, on išiel práve, hej, on plážil sa po tej mŕtvoli už. Máš teraz ubajú, ty ľudia. Ne, to nie sú výhovorky. Ty si ma... čo? A ten tvoj kamoš, čo to je? Čo sa sťažuje? Ale nie, to nevadí. No tak ani nebaví. Čo? Jo. Sa hľadá iné práce. Aký? Projekt. No veď hej, ale ako... On vieš, čo vravel kamarát? Že... vy debili! Nie, že... Nenazval? Nie. Kľudne, to Hej, bol výborný a že nám ďakoval, že dávame dobré videá a niekedy, ale ten zvučík mu to niekedy vadí, hej. Počkaj, ako si dávame dobré videá. Hej. Siety nebo čo? Napíš. A že máme dobré tie videá, ale že moc často ich nedávame. On mi sa radšej díval, že keby boli častejšie tie videá. Tak ja to poviem takto. Keď sa niekomu to videa bude páčiť, tak ja budem dať kľudne častejšie. Nie, že jednému človeku sa to páči, takže to nemu to budem dávať. To je ako, som rád, že aspoň niektorým, že niekomu sa tie moje videá, naše videá páčia. Som to veľmi rád. Ale ja tiež ešte, ja chodím do školy, ja som si neučiť. Neučím sa. Dobre, ako ja. To som bifľoš, ale neučím sa. To by si videl u nás v škole, každý mi praví bifľoš, vždy odo mňa odpisujú a to zase neučím. Dneska som mal robiť taký, na výjažku taký príbeh, vieš, no, sa vrčkovi či jeho to, no, tak, kúp si načka, ktorá mi napíšte. Ja už nemám, ty voláš, no, ja poveda do Riky. Ja taký, že mi to dobre napíš, nie, to mені začínaš až ráno, takže ráno som to išiel písať, nie. No a mal to byť príbeh, to že vieš tak niečo, že krásne som išli deň, s rodinou sme išli na vychádzku, tapejeli, na lúku, hej? A také kráviny pozrieže, ne? Také dačo. No a ja, našiel som, tam písal také kráviny, dobre, napíš, hej? Je boss, ne? Bossovia. Ty už máš?
to nesmieme teda. Čo chodíš? Ja vidíme, jak sme sa ďaleko dostali. Teraz čítneme peniaze. Takže na stôl. Kúpuj. Teraz, ak chceš, ty si ešte nemám. Počkaj, kúpuj. Kúpuj. Nie, ja som snajperku. Tak? No, veď musím sa naučiť aj Do 5. kola skúsiš zo snajperku, ne? Pardon, tak. Vieš, ako to blbo ide zo snajperku, síce toho prvého bossa to dá jak žito, hej? Me kradneš do ryti, Veď ho kradne. Ja. Dneska. Čiže vám poviem ti, čo sa tam ešte, nie? Musím vypadať, keď tam ide úplne inde. No tak sme mali robiť tú krávinu. No tak samozrejme napíšem ráno, v škole som to zapisoval. A učiteľka nám že okryla známky, ale povedala to. Jakubek, 2, 3, čo chceš? A mne povedal, že čo chceš? Takže, a čo si môžem vyberať? Ale nie, že čo chceš? Že jedno. No, že vychádzate medzi 2, 3. Ja musím ísť opýtať v veku. Hej, tak 3. To si na chvíľu postaviť. Ale nevadí, bola sranda, náško ma tam Streľaj tam. náško sme spolu, že také Nemám tak tú kravinu tam hovoril, vieš, že som čítal ten príbeh, či čo to bolo. Som sa tam zakústala a také kraviny som tam písala jeho hovadu. A potom učiteľka vyvolala jeho, tak som sa tam rehotal, celú hodinu, tak mi to tak stavne. Dobre. Vieš, ako na technikpeku, Nie. keď máš napríklad, keď máš dom na vysokej hore, Uj, no, tak to je najlepšie veterné. no vedej, ale nie elektráreň. Vieš, ako som tam urobil dopravu? Schody, ale aj ešte kolejnice, nie tak taká, ako po kopci, vieš, ako klasické na Minecrafte. A to je poprdeli. Dole je, vieš, ako sa ždíva, či na nastupuješ v tej jamke. Hej, viem. No, tak tam prídeš kapačka hore. Tam prídeš zase do jamky, odišeš. Keď sa zase dole, tak ideš tam do jamky, otočíš a tam vedľa toho výťahu, no proste tých debilných dejn, tak tam do ešte jednu medzeru a tam je zase padacie dole a zase prídeš do tej jamky a zase vyskočíš a ideš dole. Taký to nejde, všetkých bossov som musel dať ja. Neviem, ja som tu kecal. Stredíme sa, hej? Môžem si prepnúť zbraň. Jasné, pôjde. Čo chceš? Toto je slobodná krajina. Mal som šťastie, ty bolo. Dneska si pôjdeme natáčať na miesto. Nie, techniku by sme mohli tiež, keďže tu nikto není. Ale asi pôjdeme aj na Minecraft. 3 videá za jeden deň. 3 videá za jeden deň. Ako, myslím, že 3 videá natočiť? Áno. Počkaj, pohode, ja to nevidím, jak to je. Veď teraz to využíme to, ne? Nikto tu není. Nie, nikto tu není. Ja neviem, prečo, ale ja keď sa niekedy kúpim na to video, tak teba tam je oveľa lepšie počuť ako mňa. Lebo ja mám silnejší hlas. Ja ty si kričať. Vieš, o tom, že ide, boss? No, neviem. Tak, ja ho dám. Nedávaj mi moju bota, ty svinia. Ide! Počuj, ale divaj, koľko to už má? Veď hej, možno sa dostaneme do 5. bodu. Na 5. bossovi. To si z toho opadlo, bossy. Čo? To je to hovorím, že sa musíme pohnúť. Lebo do 5. levela, tak by zase sa tam dostaneme. To by bol zázrakom. Ty čo nepočúvaš už gulomet? Lebo ja ani v 5. nepoznám gulomet. Používam, iba keď je medveď, lebo s týmto medveďa nedáš. To musíš dať na dve šupy, vieš, neviem. A keď si to medveď tak budeš utýkať, tak nepoužívam. Ty si teraz posúťať dole, a ja si to neviem. Ako niektoré hovorím, nelož mi tu do zemi.
Či ako to je. Jako gulek na zemi. Od mojho gulek. No teda. Podívej, akého máš úplne horu si tam bude. No a čo sa môže stať? Nič? Keď sa roztočím, počúvaj. tak to. No, počkej. A server? Áno. Ide? Nie. Starý keč. Áno, vy nejde dať. No tak to máš fakt pohorový problém. Všechno si zajba. Pohode. Pohode. Áno, vidí. Kučne. Dáš ho? Tak stojí. Jdu dole. Já to ještě. To odsúvam si tú koľknočku. No, ty nič nerobíme, ja. No tak ale ty tam máš toľko. No tak ne. Teraz to daj. Daj ho, to dáš. Nie. Ty jo, posledný, ty. Už mi len predtým guľovetom vpali. Počkej, ja by som mohol dať svoju koľknočku. Áno, moja koľknočka už je. Koľko? No, neviem. Ja ho len posúvam vždy. No ty ju posúvaš, ale... Ale že ty máš ako silnejšie, ne? Hej, tak ja to toľko... Jak budem mať čas, tak bude koľko. Tebe dám to koľko. Hej, ale... Nebraním? Chodilo. Ochránim sa svoje. Tučne, ja nebudem. Nedávaj do koľkočky, nestrieľaj! No to tak, aby som dal... No to taká ďaleko, ako... Nenačítovali sme si level. Ty vole, ty mo. Bože, ja už koniec. A tak. Dneska mi môžete iba 2 kola, no tak. Ak sa vám video páčilo, čo sa vám asi nepáčilo. Tak dajte Like. like. A ak vás sa nepáčilo, tak dislike. Odber. To je vaša vec, čo dáte. Čaute. Koment. Čau. A zase nefunguje.